No, takže zdravím, vítam vás u nového videa. Ja viem, že dlhšie nebolo video. Nejak vám v úvode alebo nejak potom v strede skúsim povedať, že prečo som nenatáčal videa alebo tak. Ale to teraz není podstatné, teraz je skôr podstatné to, že som si na 3 dni skúsil byť kontroler hráčom. Za tie 3 dni som trénoval freebuildy, aim, peace kontroly a aj nejaké tie battle royale. Takže dúfam, že si video užijete, nezabudnite dať like a odber a užívajte video. No, takže na deň 1, akože prvý deň som si no nie že pripravil, ale začal som sa nejak rozohrávať nejakými tými freebuildami obyčajnými, že vlastne som chcel zistiť, jak sa to chová ináč. Nebudem až taký bodko v tom videu, pretože už som ovládač niekedy skúšal. Pretože moja prvá konzola nebol tento počítač, na ktorom práve striham toto video. Moja prvá konzola bol PlayStation obyčajný. Takže už som ako keby vyrastal na tom ovládači a toto je ako keby len také vlastne. Že proste sa snažím skúsiť byť čo najlepší na tom ovládači, takže trénoval som nejaké tie freebuildy a potom sa pomaly môžeme vlastne už presunúť aj na nejaké tie crosshair placementy, no proste chápete. Taktiež som skúšal veľa freebuildiť, no to teraz vidíte. A taktiež som skúšal veľakrát si zmeniť sensku, pretože raz som ju mal veľkú, raz som ju mal nízku a našiel som si taký nejaký stred, ktorý mi vydržal až do posledného dňa, takže ešte by som vám rýchlo chcel povedať, že prečo vlastne rozprávam už takto v postprodukcii, že akože v renderovaní, lebo mal som proste pokazaný ten mikrofón a proste nechcela som mi ani rozprávať cez počítač, pretože by to bolo moc hlasno a veľmi ťažko sa s tým potom robí, no takže vám to hovorím takto a neviem, užívajte. No, freebuildil som dovtedy, až dokým ma to neprestalo baviť, kde som prešiel skôr na také nejaké mapy, kde sa vlastne tu som si napríklad teraz vybral crosshair placement, lebo keď už máte nejaký ten skill, tak viete, že crosshair placement je jedna z najdôležitejších vecí pri profi hraní alebo pri editovaní, takže trénoval som crosshair placement všetky tie 3 dni a je to fakt dobrá mapa, potom uvidíte prečo. No a teraz sa pripravte, lebo keď máte trošku, akože už ste lepší a vadí vám čokovanie editov takto, jak teraz vidíte, no tak bude tu toho fakt veľa a myslím, že nikomu sa na to dobre nepozerá, takže to môžem strihnúť do doby, keď sme sa vlastne pomaly už zlepšovali. No, keď už ma ako keby prestal baviť ten crosshair placement, no tak som sa ako keby presunul na aim edit, čo je vlastne edit a strelba, takto, hej. Toto ma asi bavilo najviac z celej tej mapy hneď po freebuilde a neviem, podľa mňa ma to aj veľmi zlepšilo. No a jasné, že potom som sa presunul na tunelovanie, čo je taktiež dosť dôležité, keďže celá tá mapa je o crosshair placementu, takže toto taktiež nie je zaujímavé, takže sa rovno môžeme presunúť na freebuildy. No a keďže ma samozrejme, že freebuildy som si tam asi moc ani nevšimol, ani peace kontroly, čo je veľká škoda, ale presunieme sa na to na druhej mape. No a hneď, ak som sa tu presunul, no tak som išiel trénovať aim, pretože som na minulej mape netrénoval. Takže hneď ak prvá vec som sa rozhodol trénovať aim, keďže je to taktiež veľmi dôležitá vec. No a potom som sa presunul na iRange, kde ani ma to moc nebavilo, len som si strelil pár terčíkov, ani moc ma to proste nebavilo a nebolo to ani nejaké zaživné, takže som si to iba párkrát strelil a išiel som ďalej.
No a takto som sa presunul na close tracking, čo celkom ma to aj bavilo a taktiež som veľmi potrenoval aim, taktiež prešli veľké alebo veľa zmien settingov, jak vidíte, teraz ich zazmením. Proste musíte si nájsť to správne, niekedy je to fakt ťažké, takže nastavoval som, skúšal som a trénoval som. No a teraz posledná a najdôležitejšia vec, presunul som sa na laser tracking, čo je niečo, jak keď sa zoberete jak sa to volá, Kovax. Áno, volá sa to Kovax, neviem, proste je to niečo veľmi podobné, ako toto, čo práve teraz skúšam. No a teraz som sa rozhodol ísť dať nejaké solička, takže užívajte. No, takže rozhodol som sa padnúť do takej ako keby menšej oblasti, keďže nechcem mať moc agresívny štart, pretože ešte moc dobrý nie som, aj videli ste. Takže som si zvolil takú malú apple farmičku jak sa to volá, pri Frenzy farme a nejak som sa tam v kľude nalútil a nejak som pomaly išiel. Ani nie, že pučovať, ale nejak som išiel dačo ľud nejaký hľadať po okolí. Takže nejak som sa rýchlo nalútil a tak som išiel dačo hľadať. No a keď som bol už nalotený, no tak som si skočil takto pre airdrop, ale ešte som nevedel, čo ma čaká. No a keď už ma to nebavilo, tak som sa proste rozhodol ísť preč. Tu som veľmi trapne zomrel na Eminema, kde som sa veľmi krotil, aby som niečo nerozbil. Takže ma to naštvalo a už som nič viac nešiel točiť a to by bolo všetko k dňu 1. No a v druhom dni som nič nerobil také zaujímavé. Robil som to isté čo v jednotke, takže nehral som na konci ani Battle Royale, čiže tam je iba trénovanie, free buildy a to je všetko. A few moments later. No,
takže deň 2 sme celkom preskočili, lebo som tam nerobil nič zaujímavé a môžeme ísť rovno na deň 3, kde už si dáme konečne aj nejaké trošku napínavejšie Battle Royale, máte sa na čo tešiť. No a ako prvé som sa samozrejme že vrhol na ten náš krásny crosshair placement, kde už si ukážeme trošku viac, pretože tu už mi to celkom išlo, hej. Už som sa zlepšil za tie 2 dni. No a takto nejak sa môžeme pomaly presunúť zase na aim edit, ktorá je to proste moja obľúbená, hej, a všetkým vám odporúčam trénovať aim edit, pretože je to fakt dôležité. No a takto pekne s týmito nádhernými XPčkami sa môžeme pomaly presunúť na Peace Control, čo v tomto videu ešte nebol, ale trénoval som ho. Takže ideme na to a užívajte. Áno ľudia, nebojte, nezabudám ani na freebuildy. Ideme na to. Áno, bohužiaľ, freebuildy som tu nedal, lebo neviem, no nechcem, aby to video bolo dlhé. Každopádne zakončujeme to s týmito XPčkami a ideme do Battle Royale. A rozhodol som sa padať do Sweaty Sands, pretože proste prečo nie? Prečo nie? Videl som, že tam veľa ľudí padá. No, mne tam nepadol skoro nikto, akože toho jedného typu, čo tam bude. Ale podľa mňa je to super lokácia. No, išiel som zabiť tohto botíka a ďalej sa lútiť.
tu som našiel tento kamión, zobral som ho a išiel som pušnúť solty s tým, že by tam mohli byť nejakí boti. A aj boli a ešte niečo sa tam stalo, veď uvidíte. No a takto som získal perfektný refresh, korunku a ešte za pár botov. No a tu som takto pekne hnusne zomrel na druhom mieste s korunkou, dobrým lootom a typek mi ešte zatancoval gridy. Takže už ma to prestalo baviť, vykašľal som sa na to a to by bolo vlastne dnešné, že 3 dní som skúsil byť toto kontrolným hráčom. Neviem, či sa ešte vrátim k tomu niekedy, moc ma to ani nebavilo a asi tak no. Takže nezabudnite like, odber a budem sa na teba tešiť u ďalšieho videa, čo zatiaľ čus.